Podobne pôsobivý ako Salas bol aj veterán talianskej reprezentácie s číslom 18 Roberto Baggio. Pred majstrovstvami sa dostal do starej dobrej formy, vyslúžil si miesto v nabitom tíme trénera Maldiniho a sterilnú zálohu Talianska zásoboval potrebnou kreativitou. Práve on prihral na prvý gól Vierimu a v závere stretnutia zachránil strnulo hrajúce Taliansko. S veľkým šťastím vyprovokoval pokutový kop po súperovom zásahu rukou. Baggio sa mohol stať prvým talianským futbalistom, ktorý by skóroval na 3 majstrovstvách sveta. Rozhodol sa kopať penáltu napriek tomu, že pred 4 rokmi zlyhal na bielom bode v rozstrele finále majstrovstiev sveta proti Brazílii. Napriek čílskym pokusom pripomenúť mu tento nešťastný čierny moment, skóroval Baggio s pokojom skutočného vyznávača buddhizmu. Remíza 2-2 bola odmenou pre oba tímy. Pre Čile však v konečnom účtovaní skupiny znamenala iba 2. miesto a v parížskom 8-finále súpera najvyššie